Dnes to necháme tak. Teraz pôjdeš hore, dáš si horúcu sprchu a poriadne sa vyspíš. Zajtra to preberieme, dobre? Iste, hneď ako ráno otvoríš oči. Porozprávaš nám všetko pri raňajkách. Dobre? Dobre, dcérka, dobre? A teraz do postele, oteckova princezna. Uvidíme sa ráno. Samozrejme. A ty teraz pôjdeš do hotela. Ak láskavo ráno prídeš, uvidíme sa. Senis, počkaj.